Vítaj pri ďalšom zápise do denníka Beštie. Som investičný apetít a dnes sa pozrieme na to, ako vyzerá moje portfólio za tento týždeň, čo som nakúpil, aké zmeny som spravil, no a aké dividendy mi prišli. Takže poďme na to. Dnes to vyzeralo takto. Za dnešný deň som dole, ako vidíš, skoro 300 €, nejakých 0,3%. Ale bolo to aj lepšie, bol som aj v pluse 200, ale nevadí, menšia korekcia. Za tento týždeň som ale v pluse 0,6%, nejakých 442 €. Za mesiac to vyzerá takto, za 3 mesiace, no od začiatku roka skoro 12%. Ročne a maximálne. Takže hitmapa dnes vyzerá takto, ako si môžeš pozrieť, celkom pekný pohyb spravil Rheinmetall. Išiel trocha hore, ale dostaneme sa aj ku ostatným. Takže SPčko dneska mala korekcia, ale na svojich all time highs. Parádička. ASMLko, tu som robil menšiu zmenu, ako vidíš mám 5 celých akcií, pretože som túto minimálnu časť 0,2 akcie, túto frakčnú časť som predal, mal som z toho 300 €. Google, ako vidíš tiež, menšia korekcia. Toto som spokojný, tuto by mi vôbec nevadilo, keby to išlo aj dole, to by som potom kľudne zase ešte ďalšiu akciu kúpil. A ak by sa to dostalo pod tých 300, to by bol ideál, ale myslím si, že to sa asi nestane, ale uvidíme. Vici Properties, tiež aj firma, ktorú som nakupoval, stále ju nakupujem pri týchto cenách, proste láka ma to. Je to na týchto svojich minimách, ako vidíš. Som tu minus skoro 400 € a mám nejakých 200 akcií, takže teším sa na tú dividendu, čo z tohto príde. Amazon tiež mala korekcia, a toto pekne vyletelo, takže toto sa už pýtalo. Pekne 19 akcií. Realty Income, toto tiež bola nejaká mini korekcia, ale už sa to vracia. No na túto firmu striehnem, toto by som rád prikúpil ešte nejaké akcie, ale chcem to nakupovať minimálne za takú cenu zhruba ako je moja nákupka, možno plus minus okolo toho by bol ideál pre mňa. Mastercard tiež mini korekcia, ako vidíš, stále pekne tento Mastercard išiel hore. S&P Global, to som aj dokupoval. Tuto vidíš, že som stále ešte dole, nejakých minus 350 €, ale stále celkom dobrá cena a z dlhodobého hľadiska je toto podľa mňa veľmi dobrá akcia. Tuto možno neuvidím tak rýchlo pohyb hore, nejaký takýto výstrel ako tu býva, ale myslím si, že pomaly, ale isto to pôjde pekne hore. Myslím si, že férová cena mi teraz vyšla okolo tých 500 alebo pod 500 nejak tesne, takže je tam priestor na rast. Meta, tá je stále za super ceny. Ak sa to bude stále takto krútiť a budem mať nejakú hotovosť, tak asi už ju fakt prikúpim tú Metu ešte viac. Aj keď ako vidíš, už mám celkom dosť veľkú pozíciu na moje pomery v portfóliu. Takže už to je jediný dôvod, prečo som tú Metu vlastne aj teraz neprikupoval. Microsoft, ten nový all time high, sa mal skvelé výsledky všetko, takže parádička. Mini korekcia sa to žiada, ale super, pôjde hore. Netflix, čo som tiež dokupoval. Ten išiel teraz celkom pekne hore, sa to pomaly dvíha. Toto strašne aj pomohla správa, že Bill Ackman, tuším, že nakúpil zase pozíciu Netflixu veľkú, takže si myslím, že veľa investorov sa riadilo aj podľa neho. Ale nevadí, Netflix z dlhodobého hľadiska si tiež myslím, že pôjde veľmi dobre. Pepsi, tiež som tuším ešte prikupoval nejakú akciu. Stále je za super ceny, aj keď sú tam nejaké problémy, ale nemyslím si, že sú až také veľké, aby sa bolo treba báť niečoho. Main Street Capital pekne vyšiel hore, ako vidíš. Toto si myslím, že je teraz celkom nadhodnotené, takže toto by som neprikupoval, ale krásna dividendovka. Celý model tejto firmy sa mi páči, som tuším spomínal aj v jednom videu. Čo som mal, Rheinmetall, ten sa tiež pekne odráža. Myslím si, že okolo tých 1500-1600 má teraz tú svoju hodnotu, takú vnútornú. Tu som dokupoval. Ako vidíš, mám dve celé akcie teraz. Mal som tam akciu a pol, dokupoval som pol akcie. Môžem ti ukázať. Áno, dokupoval som 0,52, ako vidíš, za 600 €. Takže Rheinmetall dokupený. Nvidia pekne ide na svoje all time high, sa pomaly blíži. Tiež nevidím nejaký problém, že by mali mať. Lockheed Martin, krásne sa to vracajú. Aj tieto zbrojovky. Tu som ináč tiež robil malú zmenu. V
potom aj celé zhrniem. A tuto vidíš, že som predával tiež frakčnú akciu 0,2 za 116 eur. Robil som si poriadok trocha, aby som mal celé akcie. Nie je to akože dôležité, ale kebyže chceš sa presunúť na iného brokera alebo podobne, tak tie frakčné akcie to ti nepustí, hej, alebo tak, to musíš mať proste celé, alebo to potom odpredáš, ale to je jedno, hej. Ja to len mám kvôli takému, ber to, že mám rád, keď sú to také celé čísla a nie 0, neviem čo. Čisto iba taký môj dôvod, hej, nie je to akože dôležité, kľudne frakčné akcie, není problém, však SP500 mám v tých frakčných porciách, to nenakupujem po tých už skoro 700, hej, dolárov, teda eur. No, waste management, tento mal zase korekciu, to sa tá cena točí plus minus okolo tej férovej hodnoty, možno aj trocha viac, ale tiež keby kleslo, to je tiež taká pomalšia firma, ale aj bezpečnejšia, taká defenzíva. SoFi mal celkom dobre teraz, sa trocha spamätáva. Tu mám 80 akcií, zatiaľ neplánujem prikupovať, ale pohrávam sa s myšlienkou, že keby Nu Holdings, čo je skoro úplne rovnaká firma, akurát na Južnú Ameriku zameraná, spravila a mala teraz skvelé výsledky. Vidíš, že spravila aj tento pekný pohyb hore. Ak by spravila nejaký prudší pohyb hore, väčšie percentá a SoFi by zaostávala, tak by som sa možno pohrával s myšlienkou, že by som to predal a celé nahrnul do SoFi. Ale to iba si tak brainstormím sám pre seba. Zrejme to nespravím, lebo skôr tie akcie držím, ako takto s nimi vymýšľam na nejaké swingy a podobne. Apple, tu bola tiež korekcia, toto je milé prekvapenie, ako Apple stále rastie a myslím si, že aj bude. Aj keď je to teraz taký nenápadný hráč, ale ide to. British American Tobacco tabakovky, toto už iba tak zhrniem. Aj z Altriou, z plus minus, tu boli nejaké korekcie, aj British American Tobacco tiež. Tu by som zatiaľ asi neprikupoval, ale keby to kleslo zase niekde okolo tých mojich nákupiek, alebo možno aj menej, tak tu by som možno aj uvažoval z takých tých firiem, čo by som tiež chcel držať na tie dividendy už aj navždy. Vlastne navždy, pokiaľ sa teda niečo fakt, že radikálne nezmení a nešlo by to do hája, ako sa hovorí. Palantir, toto ma trocha trápi, že som tedy nedokúpil, ale to som ti už spomínal. Toto sa mi strašne ťažko dokupuje späť. Lebo toto, keď som tedy odpredal tie pozície postupne nejaké, nechal som si 6 akcií, tak odtedy som stále čakal na lepšiu príležitosť nakúpiť to a ako vidíš, zase som sa nedočkal. Toto sa mi to kupovať nechce a nižšie sa už možno ani teraz v najbližšej dobe nedočkam. No a čo sa týka D-Wave Quantum, kvantovka, pekne trocha ide. Tuto si ešte prikúpim, tu si plánujem zväčšiť trocha pozíciu, ale počkam si zase, keď bude nejaký drop, lebo teraz je to taký pozitívnejší sentiment, takže počkam si na to, kým sa tá cena ešte prepadne. No a Stellantis, čo som tedy prikupoval, toto bude veľmi dlhodobá hra. Dúfam, že to v najbližších rokoch sa mi dostane aspoň na nákupku. No a Shift for Payments mali tiež tuším nejaké dobré výsledky, ale zase tu sa tá cena hýbe takto, taká špekulatívnejšia pozícia. To tiež, keď sa mi dostane k nákupke alebo to spraví nejaký pohyb väčší hore, tak to budem presúvať asi do iných akcií. No a Ethereum, nepriamo akcia na Ethereum. Ako vidíš, pomaly sa to trocha spamätáva. Takisto aj Solana, čo mám sem troška. Uvidíme, no toto všetko závisí od kryptosveta, do akého smeru sa pohne. Dobre. No a na záver ti chcem ešte ukázať, čo som nakupoval vlastne celý august, čiže ako vidíš, klasický SP500. Vici Properties 10 akcií prikúpených, tu je ten Rheinmetall, Pepsi, odpredané na SML, tá frakčná časť. Netflix, ešte 2 akcie, Lockheed Martin, odpredaná frakčná časť, no a nakúpil som S&P Global jednu celú akciu. Takže toto boli moje nákupy, predaje a zmeny. No a ešte ti ukážem, aké dividendy mi vlastne prišli. Zatiaľ august vyzerá u mňa takto, toto je už júl. Čiže za SML došlo tých 8 eur, z Mastercardu 5, Apple poslal 80 centov, tam mám malú pozíciu. Main Street Capital pekne 11, Realty Income 15 eur, čo je super. Tieto dve akcie, tieto dve spoločnosti a dividendy mi chodia pravidelne každý jeden mesiac, čo ma teší, čiže mám úplne ako keby fixnutých nejakých 26 eur, čo mi príde minimálne každý jeden mesiac a toto sa mi páči. Takže ak si toto pozeral až sem, tak ti ďakujem, som rád, že sleduješ tieto videá a nezabúdaj, nemíňaj na blbosti a krm svoju beštiu. Uži si víkend.